Tak ako veľa chlapcov chcel robiť niečo pekné a zaujímavé, tak som veľmi túžil lietať a chcel som lietať, takže v podstate pre mňa od mojich 15 rokov to nejakým spôsobom začalo a všetci si mysleli, že budem doktor, nakoniec som pilot a som s tým veľmi spokojný. To je fajn. A čo znamená byť pilotom? Tie prvé kroky boli aké? Čo ťa to primelo tomu, že idem byť pilot, to znamená, že som čo, stredoškolák na základnej škole? Kedy to začalo? Neviem, ja už tiež nie som bohužiaľ asi najmladší, takže ja som ešte absolvent Vysokej školy Žilinskej, keďže vtedy nebola iná možnosť. Prepáč, ale myslel som to rozhodnutie, že idem sa stať pilotom, že kedy to vzniklo na strednej škole, alebo vieš, na základe čoho si potom urobil alebo podal prihlášku na tú vysokú školu v Žiline? Lebo som chcel, lebo ma to vždy zaujímalo, takže ja som odmala chodil v rámci možností po nejakých letiskách a zaujímavých veciach, ktoré sa toho týkali. Môj otec bol síce lekár, ale jeho to veľmi zaujímalo, takže odoberal letectvo, kozmonautiku, ktorého ja som bol vášnivý čitateľ a odoberalo takisto, takže to bolo také skôr, že veľmi sa mi to páčilo, chcel som byť pilotom, také celkom jednoduché priamočiare. Prvýkrát v lietadle si kedy sedel? Koľko si mal rokov, keď sa to prvýkrát keď si vyštartoval? No, chcel som chodiť priznám sa, do aeroklubu, lenže keďže som z malého mesta, ten aeroklub najbližší bol v Martine, kde to bolo všetko obsadené, takže ja som mal možnosť sa len zviesť v aeroklube najprv na nejakom motorovom lietadle a potom až keď som sa dostal do Žiliny a začal som lietať, takže v podstate v mojich 18 rokoch. Čiže 18 rokoch si naštartoval, zaradil jednotku a prvýkrát zlietol, hej? Tak, ak sa to tak dá povedať, ale nebolo to až také jednoduché, ale začal som lietať len na motorových lietadlách, takže nemám žiadnu kariéru plachtára za sebou, takže začal som lietať na motorových lietadlách v rámci toho výcviku na Vysokej škole dopravy a spolu Žilinskej univerzite Žiline teraz. Ktorú keď si skončil, však asi bola dobrá žurka a potom ten prvý životopis si poslal kam? Tak ono až taká dobrá žurka to nebola, lebo není to také jednoduché, keďže bohužiaľ naša krajina je malá, pôvodne sme mali nejakú aerolíniu, československé aerolínie, tá škola bola postavená v podstate pre nich, takže ten pôvodný zámysel bol, že pôjdeme potom tam ako piloti, keďže tá aerolínka prestala nejakým spôsobom existovať, alebo nenaberá ľudí, štát sa rozdelil republiku, keďže ja som začal študovať v 97., takže už sme boli Slovensko, takže potom tých možností moc nebolo. Keďže si to človek musí platiť väčšinu toho, tak ja som začal lietať ako inštruktor lietania v Trenčine, a kde som mal možnosť potom v rámci jednej firmy sa kvalifikovať na také menšie lietadlo, na turboleta L410, na ktorom sme lietali nejaké cargo a tak ďalej. A potom sa im podarilo do našej prvej slovenskej firmy SkyEurope sa dostať a na pozíciu kopilota, takže tam som začal. Takže bola to slovenská firma SkyEurope. SkyEurope, to znamená, že to bolo už prvýkrát dotyk s prúdovým lietadlom. Keď si spomínal, že predtým bolo turboletové lietadlo a potom som sa dostal na pozíciu kopilota Boeingu, vtedy 737-500. Taká tá klasik. A dneska to je 737 asi 800. Tak mal som šťastie, že som v podstate mohol lietať celú tú modelovú radu, čiže 500, 300, 400 a potom NGčko, takže SkyEurope mal nové lietadla, takže sme mali 700. V tejto firme, kde som teraz, máme 800 a ešte v inej aerolinke, kde som bol, som mal možnosť lietať aj tú 900 verziu, čiže tá najdlhšia verzia. A momentálne teraz, keďže som v jednej nízkonákladovej firme, máme tie Maxy, takže lietame Maxa. Kam letíš najčastejšie? Ktoré letisko je také, že tu som ako doma, tvoje domovské? Tak to domovské letisko je za každým nejaké iné, takže podľa toho, kde je človek bázovaný, hovorím teraz, som v tej aerolinke, kde som, lebo som chcel byť doma, takže väčšinou je to také, pre niekoho môže byť nudné, som buď z Bratislavy lietam, z Viedne, teraz som celé leto strávil v Dubrovníku, takže teraz tá posledná báza domovská bola Dubrovník. Tam by mohlo aj fúkať celkom, nie? Keď si myslím, že fúka nám tu aj Viedeň, Bratislava celkom veselo. Ale áno, tak tam fúka, je to také, niekedy je to veselé. No a tu máme vždy my odbavy, teraz ja budem taký ako pomerne častý pasažier v lietadle, že odkiaľ fúka, jak sú runwaye, kto rozhoduje o tomto, že skade sa bude zlietať?
Tak ono to, my sme v podstate súčasť nejakého systému, takže to letisko má minimálne teda jednu dráhu, ktorá má dva smery, takže ide sa buď z jedného, z druhého a vždycky je to s ohľadom na vietor, takže to lietadlo má v podstate nejaké, na ten čelný vietor v podstate nie nejaká limitácia na ten vietor z chrbta a ten bočný vietor, takže podľa toho sa volí aj tá dráha na pristátie. Najlepšie sa zlieta, keď fúka? Tak najlepšie sa vzlieta, keď nefúka. Keď nefúka, OK, to dáva zmysel celkom. Ja keď som si robil taký prehľad o tom, že čo je tá predletová príprava, mohol by si nám nejakým spôsobom priblížiť, lebo tam by ste mali počítať s nejakým palivom, koľko vážia priemerne nejakí pasažieri, batožina a tak ďalej. Kto to robí? Kto to počíta? Kto je matematikár? Tak pri veľkých lietadlách tú matematiku robí zase niekto, lebo keby sme si to mali my robiť všetko sami, tak by to strašne dlho trvalo, takže my prídeme a viac menej máme tie veci pripravené, nachystané, takže my si tie veci len skontrolujeme, odsúhlasíme to, čo tam je, prípadne máme možnosť upraviť si to množstvo toho paliva, keď sme povedzme spokojní s nejakým letiskom, čo sa týka počasia, aby sme mali nejakú rezervu ešte navrch toho, čo máme mať a trvá to zhruba nejakú pol hodinku a môžeme ísť. K tým letiskám ešte. Viem, že Madeira je veľmi obľúbená kvôli vetrom a tak ďalej, že veľmi ťažké pristávanie. Korfu má nejakú krátku dráhu. Ktoré je také najťažšie pristávanie pre teba? Tak ja neviem, momentálne, ako priznám sa, na Madeire som nebol, čo sme lietali sme hodne, taký napríklad Innsbruck, ten je tiež veľmi zaujímavý, na to treba mať tiež takú špeciálnu traťovú kvalifikáciu. To je kvôli kopcom okolo? Je to kvôli kopcom okolo a napríklad také z tých zaujímavých, čo lietame teraz, je napríklad Skiathos v Grécku, lebo tá dráha je veľmi úzka, je veľmi krátka, je to v podstate na limitoch toho lietadla. Takže keď niekto pozerá YouTube a má rád lietanie, tak je tam veľa zaujímavých videí, ako lietadlo letí pár metrov nad hlavami, poprípadne ako ľudia sú odfúknutí, keď lietadlo vzlieta, takže to je také najzaujímavejšie momentálne teraz tých letísk. Máš adrenalín pri pristávaní, alebo už je to rutina za tie roky? Nikdy, asi to rutina to nikdy nebude, je to taký zdravý rešpekt, takže to sa ma pýta vždycky aj niekto, aj deti, že ako bolo, tak je to skôr taký rešpekt, takže adrenalín asi nie, ako určite je vyšší, ale je to skôr rešpekt. Keď ideme do tohto, čo je ťažšie? Štart alebo pristátie? No tak asi pristátie, takže ten štart, vždycky do vzduchu to nejako pôjde, pristáť to tiež musí, ale asi to pristátie je potom ťažšie. Presne tak, ako nadviažem na svojho kolegu, že my zatlieskame, potom sa ľahťujeme, kto prvý vyjde z lietadla von. Čo je tvoja úloha? Čo to pre teba to končí? Lebo väčšinou vidím, že my vystupujeme, ďalší nastupujú a letíš ďalej. A mnohokrát to trvá pár minút. Áno, takže vďaka tomu, aby sme všetci mohli lietať a bolo to dostupné pre všetkých, takže vďaka tým kvázi nízkonákladovkám to naozaj je len pár minút, takže v podstate ten štandardný ten čas toho turnaroundu, jak sa to povie, tej otočky je 25 minút. Okay. Takže za tých 25 minút vás preto naháňajú, aby ste s tou nízkonákladovkou všetci vystúpili. My musíme natankovať, pripraviť sa, nastúpiť a pohnúť sa do tých 25 minút ideálne. Vždy sa tankuje? A väčšinou áno, keďže je najekonomickejšie lietať s tým lietadlom ľahším a zbytočne nevoziť mŕtvú váhu, takže áno, pokiaľ nie je nejaký sektor, kde to, povedzme, alebo letisko, kde je to palivo extrémne drahé, tak sa vždy tankuje väčšinou. Keď tu vidíme aj svoju manželku, ktorá má obavy z lietania a vždy musí mať aj ona predletovú vinnú prípravu. Ja som raz čítal taký zaujímavý článok, kde to jeden pilot popisoval tak, že keď letíme normálne, ideme ako keby na diaľnici alebo na normálnej ceste a turbulencia je tak, že môžeme byť všetci v pohode a cesta len trošku hrbolatá. Bolo to dobré prirovnanie, alebo by si ho trafil nejako inak? Tak áno, tak potom aj ja tu mám svoju manželku zase, tá sa tiež bojí a najlepšie, keby nebola žiadna turbulencia, ale my sa tej turbulencii zase snažíme vyhnúť, takže pokiaľ sa to dá, tak sa tej turbulencie snažíme vyhnúť, keďže máme takú predpoveď, že sa to dá predpokladať. Niekedy sa nedá vyhnúť, takže treba to len vydržať, ale není to nič hrozné, je to nepríjemné, ale určite nie nebezpečné. Určite nebezpečné. Počiarkujeme.
Čiže je to len o hlave. Je to len o hlave, že cítime sa nepríjemne, trase to s nami, ale inak akože čo sa týka lietadla a všetkého. Niekedy nie sme nadšení, ale bohužiaľ niekedy sa tomu nedá vyhnúť. Nedá vyhnúť, to znamená, že neoplatí sa to, alebo v zmysle, že je tá oblasť, kde tie turbulencie sú, že tak veľká, že sa to jednoducho treba do toho iba páliť. Samozrejme, keby to bolo niečo extrémne, tak tam ani nepôjdeme. Takže ľudia sa naozaj nemusia bať, je to skôr nepríjemný zážitok, ale určite to nie je nebezpečné a pokiaľ sa dá, tak sa tomu snažíme vždycky vyhnúť. To je vždy dobrá správa. Len niekto rýchlo prejde, že? Boli také, že už si to nebolo všetko jedno? Tak to sa väčšinou ľudia pýtajú, že či už niečo také bolo, ako bolo už niečo také, že povedzme to bolo veľmi nepríjemné. Samozrejme, že ako všetko jedno, asi nie je to skôr ten pocit toho, že nemalo by to tak byť, deje sa to a treba odtiaľ rýchlo zmiznúť. Takže... Že pridáš, hej, rýchlo. No keby to bolo také jednoduché, ale nie. Samozrejme v prvom rade sa treba tomu vyhnúť, takže o to sa snažíme. O tom je aj tá príprava, aby sme sa tomu vyhli. OK, tak teraz už by som, že pristaneme, už sme všetci šťastní. Kto parkuje? No parkujeme my, takže nielen s tým musíme pristáť, ale musíme s tým chodiť ako s nejakým autíčkom po zemi, takže ono vlastne ten let ešte nekončí tým, že pristaneme, ale ešte tým, že musíme, ako hovorí sa, že roluje to lietadlo, takže ešte musíme dorolovať na tú stojanku. Takže... Na tú stojanku aj cúvaš? No, s niektorými lietadlami sa dá, s týmto našim sa nedá. Takže tu musí prísť autíčko pre teba, hej? Príde autíčko, ktoré nás vytlačí, alebo teda pokiaľ sa to dá, tak my sa pohneme nejakým spôsobom dopredu, vytočíme sa, ak je tam dosť miesta okolo krídel a chvostu a vytočíme si sami. Je nejaký sen, čo sa týka letu alebo letiska, ktorý si ešte nesplnil? Tak sen je nejaký, každý máme nejaký sen, by bolo zle, keby sme nemali, tak ja mám tiež nejaké lietadlá, ktoré by som si rád zalietal, ale poviem to tak, že pokiaľ chcem byť doma, tak sa musím uskromniť so snami, takže ja som spokojný s tým, čo mám teraz. OK. To tvoje pôsobenie bolo zatiaľ európske, alebo už si aj mal skúsenosť nejakého transatlantického letu alebo medzikontinentálneho? Transatlantický áno, ale to je v podstate to lietadlo, ktoré lietam normálne nelieta cez Atlantik. Ja som len raz mal možnosť zobrať nové lietadlo, takže s tým sme preleteli nejakým spôsobom ten Atlantik a v podstate hovorím, teraz lietam väčšinou v Európe. Bol som prinútený pozrieť sa niekam inám, takže lietal som v Ázii, keďže som lietal pre jednu čínsku aerolinku. A tam sme lietali Áziu, Japonsko a všetky blízke krajiny okolo, takže... Takže máš to polietané. Trošku, bohužiaľ, takže... Je rozdiel, myslím, v tej mentalite alebo vy idete takými striktnými pravidlami, že je to uniformné všade, že či si v Európe alebo v Ázii? Tak tie pravidlá by mali byť viac menej všade rovnaké, sú takzvané štandardné prevádzkové postupy, ktoré by sa mali dodržiavať, ale skôr to tej kultúre, v tej krajine, my tu v Európe sme všetci rovnakí viac menej, povedzme v tej Ázii tá mentalita je trošku iná a tí ľudia sú tam niektorí na tých pozíciách dominantnejší, takže tam z toho môže byť potom nejaký problém. Problém snad nie. Ja by som to posunul, tú diskusiu aj k vám, ak máte nejaké otázky, tak kľudne dvihnite ruku, ja by som pribehol k vám a pána pilota sa niečo spýtajte. Takže žiadne otázky. Ďakujem vám veľmi pekne teda z tvojej strany. Ak nič ešte, čo by si tam možno že chcel zvestovať, tak ešte raz veľmi pekne ďakujeme za účasť a nech ti to dobre lieta. Ďakujem veľmi pekne.